toho združenia, nie? Že nič netušiaci. Dobrý. A vy máte teraz výročie však? No ja som vás videl, s mamou sme boli na vás a že ste mali 10. výročie vynájdenia, tak že s mamou želáme aj veľa vecí na vás, aj do vás, že máte to výročie. To máte digitál? Jej. A nemáte oheň? Trávu? Trávu máte? A ja tu mám okolo. Mami? Mami?